Ahojte priatelia, a dneska tu máme čo? Dneska tu máme opäť bizár. Podivné a bláznivo vyzerajúce zvieratá vždy upútajú našu pozornosť. Vo voľnej prírode žije niekoľko skutočne bizarných zvierat. A ja som si pripravil pre vás troch veľmi zaujímavých živočíchov. Keď sa skríži húsenica s homárom, čo vznikne? Ja vám to veľmi rád prezradím. Vznikne pásavec ružový. Je to najmenší druh pásavca a s dĺžkou približne 13 cm je dostatočne malý, aby sa vám zmestil do ruky. Žije v piesočných pláňach a suchých krovinách Južnej Ameriky a je známy aj ako piesočný plavec, vďaka svojej schopnosti rýchlo sa pohybovať v hlbinách piesku. Ich jedinečná ružová farba pochádza z krvi, ktorá sa pumpuje do ich škrupiny kvôli termoregulácii, čo im pomáha udržiavať stabilnú vnútornú teplotu v horúcom a suchom podnebi. Dávam hádanku, že o ktorého ďalšieho živočícha sa jedná. Dotýkam sa 22 prstami, vidím v úplnej tme a dokážem chytiť a zjesť svoju korisť rýchlejšie, ako ty dokážeš žmúrknuť. Kto som? Odpoveďou je prekvapivo skutočne zviera. Zdanlivo príliš zvláštne, aby to bola pravda, ale živé a skutočné. Zoznámte sa s krtkom hviezdicovitým. Medzi cicavcami je jedinečný v tom, že má papuľu zakončenú 22 mesitými chápadlami, ktoré sa neustále pohybujú. Chápadlá sú mimoriadne citlivé, nie len na dotyk a vibrácie zeme, ale aj na elektrické impulzy generované korisťou. Tento krtko si rád hĺbí hlboké tunely, ale hľadá aj cestičky na povrchu a vo vode, kde je skúseným plavcom a potápačom. Existuje mnoho rôznych druhov krtkov, aj keď tento konkrétne je skôr polokrtko, ale najznámejšie je pravdepodobne práve krtko exhibicionista, aj keď jeho pravé meno je nahý krtko potkan, ktorého bezsrsté, rúrkovité, vráskavé telo pripomína trochu malého mroža, alebo možno klobásu so zubami. Nahý krtkopotkan ale žije v kolóniách, vedených jednou dominantnou kráľovnou. Pracovité zvieratá si svojimi výraznými zubami vyhrabávajú nory, ktoré obýva celý klan exhibicionistov. Zhromažďujú tiež korenie a cibuľky, aby ich kolónia mohla čo jesť. Väčšina ostatných druhov krtkov žije samostatne, alebo v malých rodinách. Hoci trávia väčšinu času vykopávaním a hľadaním potravy, občas vykuknú na svetlo sveta, aby si pochutnali na semenách alebo iných rastlinách. No, a od krtkov, exhibicionistov a kreviec sme sa dostali na záver. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste to dopozerali až sem a vidíme sa na budúce. Ahojte priatelia.